Vitajte pri sledovaní správ v slovenskom jazyku. Nečakanú návštevu mala dnes slobodná matka z dedinky Lačarak, ktorá vychováva 9 detí. Navštíviť ju prišiel prezident Srbska Aleksandar Vučić. Ten vyhlásil, že aj obec Sremská Mitrovica aj štát pomôžu matke dostavať obytný dom a okrem iného povedal, že všetky deti znamenajú pre Srbsko veľmi veľa. Jovanke, matke 7 synov a 2 dcer, sa poďakoval, že vychováva toľko detí v našej krajine a prisľúbil jej pomoc pred blížiacimi sa pravoslávnymi Vianocami. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič zablahoželal všetkým občanom k blížiacim sa novoročným sviatkom. V mene pokrajinskej vlády a vo svojom vlastnom mene všetkým občanom želám, aby im rok 2020 priniesol dobré zdravie, radosť, úspech a osobné a rodinné šťastie. Nech nám rok, ktorý prichádza, bude vyplnený pochopením, toleranciou a pokrokom autonómnej pokrajiny Vojvodiny aj nášho Srbska, uviedol v novoročnej gratulácii, ktorú adresoval všetkým občanom. Nezvestnú 12-ročnú Moniku Karimanovičovú, po ktorej sa pátralo 9 dní, sa konečne podarilo nájsť, jej zdravotný stav je stabilizovaný a zotavenie po ťažkej situácii možno očakávať čoskoro. Riaditeľ klinického centra NIŠ Zoran Radovanovič vyhlásil, že má iba povrchové zranenia, ktoré lekári ošetrili a snažia sa aj o Monikino psychické zotavenie. Stále však pokračuje pátranie po únoscovi Ninoslavovi Jovanovičovi a polícia sa podľa slov riaditeľa polície Vladimíra Rebiča domnieva, že sa únosca ukrýva v okolí mesta Niš a je ozbrojený. Tiež informoval, že dievča našli majitelia chatky potom, ako polícia vyzvala majiteľov chat, aby navštívili svoje objekty a skontrolovali interiéry. Staropazovskí poslanci dnes väčšinou hlasov schválili rozpočet obce na rok 2020, ktorý bude vo výške 3 miliardy 643 miliónov 369 tisíc dinárov, z čoho príjmy z daní činia okolo 3 miliardy dinárov a príjmy z iných zdrojov sú vo výške 600 miliónov dinárov. Aj v ďalšom roku najviac prostriedkov je naplánovaných na kapitálne investície súvisiace s dôležitými infraštruktúrnymi projektmi na území celej obce Stará Pazova. Schválené boli aj programy práce viacerých verejných podnikov, plán generálnej regulácie Belegiša, kódex správania sa zamestnancov v obecnej správe a plán práce zastupiteľstva na budúci rok. Tiež odhlasovali návrh rozhodnutia o práve na vrátenie nákladov pobytu v materských školách pre tretie a štvrté dieťa v rodine. Na dnešnom zasadnutí mestského zastupiteľstva predsedajúci Goran Jovič dvakrát prerušil zasadnutie kvôli nerešpektovaniu rokovacieho poriadku, niekoľkokrát poslancov napomínal a jedného poslanca vyzval k odchodu. Blížia sa novoročné sviatky, s ktorými sa viažu aj zmeny v pracovných dobách mnohých inštitúcií. 1. január je pre mnohých dňom pracovného pokoja. V stredu a štvrtok 1. a 2. januára ambulancie praktických lekárov a pediatrov v Starej Pazove, Novej Pazove a Starých Bánovciach budú fungovať v skrátenom čase služieb od 8. do 14. hodiny. V rovnakom čase budú otvorené aj lekárne Domu zdravia. Prvá pomoc bude v prevádzke nepretržite s posilnenými službami. Verejnokomunálny podnik Čistoča Stará Pazova v stredu a vo štvrtok nebude vynášať smeti z domácností, vyprázdnia sa iba podzemné kontajnery a malé verejné smetné koše. 1. januára sa nebudú môcť vykonávať pohreby. Zajtra 31. decembra pošta bude pracovať v skrátenom čase do 17. hodiny. 1. januára bude v celom Srbsku mať službu iba hlavná pošta v Belehrade a tiež pošty na hraničných priechodoch. Banky zajtra pracujú len do 13. maximálne 14. hodiny a 1. a 2. januára budú zatvorené. Nezabudnite, že obchodné reťazce 1.1. budú zatvorené. Dostali sme aj čerstvé informácie z verejného dopravného podniku Lasta Sriem, ktorý počas novoročných sviatkov pracuje takto. 1. a 2. januára jazdia autobusy ako v nedeľu, 3. januára jazdia ako v pracovný deň počas žiackých prázdnin, 4. januára idú podľa grafikonu ako v sobotu, 5. januára je nedeľa, takže autobusy jazdia ako v nedeľu, 6. januára pôjdu spoje ako počas pracovného dňa cez žiacke prázdniny a 7. januára bude platiť režim ako v nedeľu.
Zajtra v noci končí rok 2019 a čakáme nový rok. Pri tej príležitosti na námestí doktora Zorana Dindiča nás bude zabávať známy spevák Milan Topalovič Topalko. V sprievode orchestra For You Band na veľkom pódiu nám ponúkne niekoľkohodinový koncert ľudových, ale aj domácich populárnych piesní, teda viaceré hudobné štýly pre všetky generácie. Koncert začína zajtra večer o 22. hodine. Presne o polnoci bude pripravený ohňostroj. Toto podujatie pre svojich občanov zabezpečila obec Stará Pazova. Basketbalisti Dunaja Staré Bánovce prehrali včera v Starej Pazove v zápase 13. kola basketbalovej ligy Srbska, a to s mužstvom z Nového Pazara, a skóre bolo 73-84. Alasi v poslednom zápase v roku 2019 hrali bez energie a bez súhry v útoku, a to bol asi ich najhorší zápas v tejto sezóne, výsledok teda publikum neprekvapil. V Novom Sade sa za posledné 3 dni konal jubilejný 10. novoročný festival volejbalu, na ktorom sa zúčastnilo viac než 100 klubov zo Srbska aj zahraničia. Súťažilo sa vo viacerých kategóriách. V kategórii kadetiek prvé miesto obsadilo družstvo dievčat, mladé hráčky z Nových Bánoviec, ktoré po setoch 2-0 zdolali družstvo AS Batajnica. Za najlepšiu hráčku turnaja bola vyhlásená Branka Tica, kapitánka dievčat. Zajtra očakávame polooblačné počasie, viac oblakov, slnka málo, len v dopoludnejších hodinách. Najnižšia denná teplota minus 2, najvyššia 6 stupňov a slabý vetrík pocítime z juhu, neskôr počas dňa z juhozápadu a západu. Pri pohľade na meniny dnes gratulujeme všetkým Dávidom, zajtra je v kalendári Silvester. Z televíznych správ je to na dnes všetko, ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.